Podľa čoho si žena môže namýšľať, že má o ňu muž záujem? Danielka? Že sa na ňu pozerá zo zadu, alebo len sa pozerá. Teraz mám o teba záujem. V ktorom prísloví alebo porekadle sa spomína niečo, čo súvisí s očami alebo zrakom? Čo na očiach, to na jazyku. Čo na očiach, to na A to som jazyku. bola dosť veľkú blbosť. Ale áno, že si povedala. Sáša, hľadáme nejaké porekadlo alebo príslovie, kde sa spomína zrák alebo oči. Oči sú oknom do duše. Oči sú oknom do duše. Je to v našej tabulke. Nie, ale bolo to krásne, Saška. Čas. Oči sú studnicou duše. Výborne. Aj vy máte dnes taký ten srandovný pocit z tohto celého? Déjà vu, to som už niekde počul toto.